Počúvate podcast Trnavského rádia. Prečo riflové nohavice voláme okrem iného aj džínsy? Prečo je to tak? História sa spája s Francúzskom, ale aj s Talianskom. V 17. storočí sa v Taliansku začal vyrábať pevný bavlnený materiál známy ako denim. Názov tohto materiálu pochádza z francúzskeho mesta, v ktorom sa tento textil prvýkrát vyrábal. Mesta Nîmes. Serge de Nîmes. Taliani si denim prispôsobili svojim potrebám a začali ho volať denim. Materiál bol odolný, trvanlivý, zároveň pohodlný, no a podľa mesta bol pomenovaný aj ďalší názov tých riflových nohavíc, a síce džínsy. Dokonca ten názov sa spomínal ešte skôr ako v 17. storočí a vznikol podľa mesta, v ktorom sa tento materiál predával a rovnako aj podľa farby, ktorá bola na ich farbenie použitá. Janovská modrá, alebo blue de jeans, anglická výslovnosť blue de jeans. V 19. storočí bol po denime, alebo ak chcete po džínsovine, odolnom, trvanlivom, modrom materiáli obrovský dopyt. Používal sa predovšetkým na výrobu oblečenia pre farmárov a zlatokopov. No a keďže materiál bol pevný, ale švy často praskali, keďže boli extrémne namáhané, tak si v roku 1873 Levi Strauss a jeho partner Jacob Davis dali patentovať dizajn, ktorý zahŕňal nitovanie v oblastiach s vysokým napätím, a tak sa toto oblečenie stalo ešte odolnejšie a ešte obľúbenejšie. Názov rifle pre tieto džínsové nohavice je lokálny československý a vznikol podľa mena talianskej odevnej spoločnosti, ktorá sa volala jednoducho rifle. A tá džínsy v druhej polovici 20. storočia vyrábala a išlo o prvé nohavice tohto typu v Československej socialistickej republike, ktoré sa dali kúpiť iba v predajniach Tuzex. Obrovský záujem, len sa tak po nich zaprášilo vždy. No a ľudia ich začali volať podľa toho názvu, ktorý videli na tých nohaviciach. Rifle. Tak odvtedy boli rifle na svete. A ešte sa zvyklo občas používať aj pomenovanie pre džínsové nohavice texasky. No a tento názov je odvodený od texaských kovbojov, ktorí si tieto nohavice obľúbili okolo prvej svetovej vojny. Počúvali ste podcast Trnavského rádia. trnavskeradio.sk